Ahoj ľudia, vítam vás v novej videjke, už som dosť dlho nebola na kanáli. Tak som sa to rozhodla napraviť a dneska si dáme vlastne ako keby špeciál za 15 odberateľov. A dneska si zahráme Roblox a zahráme si Elemental Power Tycoon. Tak si to tak ja už budem zdržovať a poďme na to, dáme play. Tak, máme toto, ja už som to hrala a ja by som si dala asi buď technik alebo time. Technik, tak a tak to vlastne začíname, postavíme si tu domy a budeme tu mať schopnosti. A vlastne toto je môj skin, áno, je celkom zadara. No, zadara nie je moc, len tie vlasy sú zadarmo, lebo žltá by sa pohľadila. A ja neviem, ako to zrýchliť. Jedine, že by sme ja by som išla takú vecičku spraviť. Toto je kto? Toto je Earth, tak to nechcem. Ježiš. Tak ja by som išla asi. To má darkness, akurát darkness. Light je taký. Počkaj. Ja, že je to hento. Au! Ajaj. Nemám nič, že to idem si zmilovať. Alebo nie, ja si počkám kvízok, a potom si zaberiem prachy. Shop dance, give your body. Na, ice cream is here. Pam, ice cream is here. Môžete ma prestať zabíjať? Ja si to zatiaľ zoberiem peňažky. Celkom som je rád. Teraz to spravila salto 360. A ježiš, veď ma tu ešte zabijú. Tak, a prachy. Ešte prachy, tak. No tak ma zabili, mám aspoň 17 000. Čus, budeme frandi. Budeme frandi, či ne? Asi je. On býva hneď tu vedľa mňa. Si potom dneska chcem dať aspoň 2-krát rebuild. Skúsme si. Ježiši, sorry, nechcela som na teba zaútočiť. Ej! Mám ma zabíjať schopnosti. Nemá čo dovolovať brať mať schopnosti. A môžeš pekne zomrieť. Bla. Ne, on nemá ani technológiu. Ja už mám aspoň 3 schopnosti na rozdiel od nich. Hej, nedachajte ma. Môžu ma už nehať. Akože prestaňte všetci. A to môžeš vypadnúť. Si nemá čo dovolovať. Hej, a tak oni hrozný. Vieš čo, ja mu idem ukradnúť schopnosti. Nie je to jedno, ja idem mu proste ukradnúť schopnosti a môžem sa na ňo úplne krásne vykašľať. Tak schopnosti ma neukradnú.
Hej, je. On je hrozný. Takže on ma zabíja. Čo som mu ja spravila? Akože ja nechápem, prečo na mňa taký. Potrebujem 8000. A to bude zase trvať, tak jedine konkrétne schopnosti. Vypadne od tohto. A to zoberiem schopnosti. Asi devil. Alebo nie devil, sorry, nie tam sebe. Aha, on tu není, tak si to zoberiem. Musíme to je chytro. To zoberiem také. Pekne. Musím sa transformovať. Jej, mám pekný skin. A teraz utečím. Pozrite sa. Mám iba 6000 a to som bola tak dlho. To stojí 1000. Máme na trochu pochodíme. Koľko stojí 4000? Nechci to už umrel. Zaujímavé. OK. Poďme na to. Ja dám sem strich a keď to bude trošku tak sa vám ozvem. OK, dal som tu strich a zatiaľ som si postavila trošku toho neposlediem. A vlastne ako sa sem dostal? On sa sem nedostal. Ble. Dobre, no tak, inak by som ho aj tak zabila. Prečo sa mi prosím? Akože toto sa mi hodí. A potom si dám asi Earlier. Mi sa to hrozne páči. Alebo Darkness je tiež dobré. To je teleport proste. Mám tu na dačo? Mám tu na tieto dve veci. Nechcem to tak mojho. Jej, robot. Celkom pekný. Akurát mám 6000, aby som si mohla kúpiť jednu vecičku. Tam som teleporting. Vlastne tu môžem lietať, ale neteleportovať. Ale teleporty je asi lepší. Neviem. A ja by som išla asi bojovať. Keďže máme toľko to. Neviem. Skúsim. Netrefila som ho. Počkej, mám tu rebrík. On tu má rebrík. Tak je... Aha, on má zavreté. Ja idem, kde vy... On sa teleportoval, tak teraz je super čas. Evil... Sorry. Je to ono? Je to ono, super. A čus. Ukradli sme trošku teleport. Not my problem. That is not my problem. Není to moje problém. Čeri. A ten není moc dobrý teleport, ale lepšie než nič. Vlastne uvidí, ako sa teleportuje. Aj! On sa odpojil. Počkej, idem asi go... Už. A som tady. Je úplne wow. Utekám. Musím hlavne rýchlo utekať.
Exit. Dobre. Mám 15 000, čiže teoreticky si to môžem kúpiť, tak. A mám iba pár tisíc, 3000. A vlastne ja som si mohla kúpiť schopnosť. No. Tak, tu mám 2000 a to mi samozrejme nevystačilo, potrebujem ešte 4000 a vlastne ja neviem, ako to mám komentovať. No proste ja by som asi išla do takej skrytej miestnosti, určite si to zahrajte, teraz vám poradím. A vlastne tu je taká skrytá miestnosť, tu je jaskyňa, no, nič v nej nie je, ale ono to nie je pravda, lebo tu môžeme krásne vojsť. Tu máme collect, dávam to 1000 a pokiaľ máte teleport alebo lietanie, tak určite si sem zajdete, ale prv by som doporučila si kúpiť Alolo Povros, čo si môžete kúpiť, ale takto a máte tu takéto. Akurát si to nemôžeme zobrať, lebo inak museli by sme si to kúpiť. Čiže toto trošku doporučujem. Ale určite nie za tie Robuxy, ale tak ako vy chcete, pokiaľ máte Robuxy, tak kľudne, ale pokiaľ nemáte Robuxy, tak to nedoporučujem. Potom tu máme ešte takéto. Vlastne tu sa bojuje. Tam skúsme sa ešte pozrieť, či to dačo je. Jedlas. Už to nič nie je. Ja sa tu trošku teleportnem. Presne. Tak čus. Lastr. Zabij ho. Mu moc neubralo. A zatiaľ tu som sama. No. Rozlaj. Nemrtvý. Dík a ja sa odchádzam. Ja jdu domů, ja som spokojná. A ja by som si kúpila asi toto. Potom samozrejme pavúky a Tesla turret. Ja si to skúsim. Tesla. Aha, to je toto. Tak to je v pohode. Ja by som asi si zobrala tú Tesla turret. Ja si zoberám všetko, čo mám. Tak. A za 9 minút príde... Oho, tak King of the Hill nebude už dlho. Tak teraz som ja King. Tak, dobre. Kingom si nezaslúži, keď každého zabije. Nezaslúži. Ko chceš? Nemá čo byť kráľom. To je ostuda. To je ostuda doslova. No tak poď. Poď. Ja si tu budem ako to chcem. Hehe. Miss, amo, sorry, ale dávaš takový veľký miss. Tak tomu nevíde. Dobre, už ťa nechám, no zabij ma. Zabij ma! No. Tak ma chce zabiť a nezabije ma tak ako... Dáva to zmysel? Toto si chcem skúsiť, toto poznám a je to, že vraj hrozne dobré.
si to zkusím, či je to fakt tak dobré, ako sa o tom hovorí. Tam si odletíme, asi tam. O, tak to je fakt dobré. No, tak... No, tak to mi nevzpomíná. Tam je dolů. Já se tu schovám. Asi by jsem utěkla k ní. Tak, mám málo penězí, hrozně mě přijde. Jakože fakt. Jsem se si šla koupit další turetku. Ne, turetu. Jak se to volá, počkej. Dropper. Mám 3 droppery. Kožu. Já nevím, či mi to bude rýchlo přidávat, alebo pomaly. No to kryjete pomaly. Tak si to budeme trošku čakať. Ozvem sa vám, keď tu budeme mať viac peniazí. OK, myslím, že to je už celkom dosť. Celkom málo. Ideme sem. OK, myslím, že už to má celkom dosť. A je. Čiže poďme na to. Mám si kúpiť tretie poschodie, alebo toto? Si kúpim asi pavek. Alebo liety 6 není opäť, čiže si kúpim radšej druhé poschodie. No, tretie poschodie. Tak a teraz môžem chodiť. Vlastne nemôžem, môžem na posledný. Skneme. To stačí už nechceme zdrojka. Tak ježiš, že to som... Aha, vidím má rebrík. Vidíš ma? Čo? Tak ja si dám heal. Budeš so mnou kamarát? Nebudeš so mnou kamarát. Tak tiež. Ja som teoreticky mohla sknúť. Tak to zase. Darkness. Tak to nebudem moc sknúť. Ahoj, budete kamarádi so mnou? Budete so mnou kamarádi? Asi nebudete. 200 000. To mi bude na chvíľku stačiť, ale fakt na chvíľku. Pretože si idem kúpiť toto a už mám iba 100 000. Ale môžem si kúpiť aspoň steny, čo sa mi vyplatí. Chceš mi povedať, čo už sme to iba my? To mi ani nehovorí. Vieš čo, ja idem na iný server. OK, našla som tu taký ďalší server. A je to toho dosť málo. A asi chcem techniku. To sa mi takto instantne postavilo, tak to je super. Wait! In a love you, wait. In a love you. Môžeš prestať, ty dron? Wait. In a love you, wait. Jope. Wait. In a love you, wait. In a love you, not. Wait.
In I love you like I love you, you know, wow. To je divné, ja nemám nohy. Okay. Počkaj, tak ako potom bežím? Počkaj, čo je to? Aha. Tak to je celkom opäť. Mám iba 13 000, ale tak môžeme si kúpiť chodí. Poď k tátovi. Pozor sa. Čo zavolal? Na to by som potrebovala aspoň 600 000. A mám 170 000, ale ja chcem 700 000. Nie, 180 000. 190 000. Môžem aspoň tú 200. Wait, and I love you like I love you, you know. Wait, pošlem tak, kúpim toto, na to nemám prachy, čiže kúpim toto. A mám 50 000 ešte. Potrebujem 200 000, to som tak rýchlo nespravila. Je to mi iba 100 000, zatiaľ nekúpim nič. Veru, že tak. Môžem s tebou odletieť. Počkej, si ho rozbalím. Takto, tak zmiznem z neho čiako. Späť akorát, ja chcem Just, Sophie, fakt, just. To je najlepšie. Najlepšie. Chceš mi povedať, že už je tu iba toľko to? Ej! Môžeš prestať. Počkaj, má určite security, že? No jasné. Tak to si spravím potom aj ja. A ja som na Beijers. You so skippity. Mám tu 2 milióny, to mi nevystačí. Potrebuji ešte milión. Milión a pol. To je 500 000 000. To trvá hrozne dlho. Počkaj, potrebujeme ešte milióny. Čiže potrebujeme 2 milióny. Vystačí mi to? Ne. Dobre, už mi to vystačí. Aram sam guli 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 gulam sam aram sam guli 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 gulam sam arabi amori sa arabi. Dia tuh
60 000. Si to nehomatujem na... Mám zapnuté security, čiže môžete. Akurát keď padá. Počkej, to nie, tak by som mohla tam vedľa seba akurát. Tyjo, tak ja som ho možno fakt zabila. Ale dúfam, že som sa tam trafila. Mám Mama, ja pupsík. Ja neviem, čo už rozprávať, tak hovorím Mimi. Pam, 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 me down. Mama. Dobre, posledná vec. Ako vážne. To je obyčajné. Nepošleš. Tak, klasický. A testera. Tak, klasicky hitne, potom testera. Tak ja ho zabijam z diaľky proste klasičku. Hyperslash. No už to tam nedočiahne, áno. Tak to pozor. Ja tam idem. A tak prestaň. Aj pre mňa. Ja som mu dala tak najviac. Ale ja to vlastne nepotrebujem ani. Asi počkej, na to nejaký blok. Alebo no, vieš to zabíma, ja to potrebujem, zabíma. Mne je to úplne jedno. O, zabíte ma, hoši. O, konečne, jasne. Počkej, to bolo like, čo ma zabil? On ma zabil skoro mojou istú. Teraz si dáme. Máme toho viac. A dáme si. Asi. Ja by som chcela krystál, ale nemáme. Ani time, ani... Ja nemám time. Tak ja si dám Darkness. Mne sa to páči. Ja už mám celý Darkness? Nie, nemám. No tak sme rovno trošku postúpili. Takže za chvíľku budeme mať ďalší rebird. Počkej, koľko mám vôbec poschodí? Aha, tak to je ľahko. Tak pokiaľ. Aha, ja som pri tomto robila toto. Ja som si kupovala steny, len ja som tam nedala schopnosti, aby mi to nebrali, proste logik. Ja idem ku Gravity. No tak mi to nevyšlo trošku. Jau! Tak ja sa ku Gravity. Tak to bolo Miss roka. Tak to sa mi nepovedlo. Ku komu sa mám teleportnúť? Asi tu je Gravity. No, tak to je Jungle Sfekový klasický. Tak, tu sa portneme krásne. Aspoň on to nemá. Gravity Orb, to si zoberiem všetko. No tak som zobrala taký Gravity Orb. Toto je Gravity klasický. A tak to sa mi hodí. Toto je toto, Gravity Orb. Aha, ok. Tak to je v pohode. To by som ani nechcela. Môžete ma nehať? Dorime, incerin conganga norime. Zabite ma niekto, prosím ťa.
uspieť teraz. Inak to spravím sama. Viete čo, ja na kašleň. Ja tu mám 200 000, ja ich využijem pekne. A bude 5. Dark Hold. Tak to je dobré. Duo. Dark Duo, tak toto je najlepšie, akože. Ja vám to ukážem. Tieto 2, 3 sú najlepšie. Prvé, ideme semka, áno. Prvé je teleport, to je Abyss. Je teleport. Potom Dark Hold. A Dark Duo. Čakaj, vám to ukážem, ale idem hore. A Dark Duo je presne toto. No super, ono mi to ide hore. Tak ako som ísť na najvyššie. Snie takéto. Energy turret a potrebujem ešte toto. A vlastne mám iba 70, lebo to nič nemám. Ja neviem čo. Toto bude mať... Ono už to má pol hodinu, tak to nie je dobré. OK. U tohto videa teraz už bohužiaľ skončíme, lebo inak by toto video malo hodinu. A keď tu bude 5 lajkov, tak bude part 2. A zatiaľ. A dajte like, odber a zatiaľ čus.